Tak, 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 keď tu boli nejaké rozhárané z našej strany, žiadna súhra, no tak skúšali sme zase hráčov. Hej. No však, ale splnili to účel, zahrali dobrý zápas, tak nedostatky máme, tak bude sa musieť odstraňovať. Zaháňali super výsledok 2-1, ale brankár chytil 3 čisté góly, takže možno rozhodol on. Ako dobré, konfrontácia dobrá, lebo nestretneme sa s takýmto mužstvom, že veľmi silní sú v súbojoch o loptu, rýchli, pristupujú, takže pre nás to bolo také nové a polčasom mal obavy, že dostaneme aj 3-4 góly, ale dobre, zvládli sme to aj fyzicky, takže ja som spokojný. Hráči si zahrali aj klavičky, takže...